Ahojte. Ako sa dnes máte? Vítajte pri stále populárnejších Jenin vožkách. Ešte pred hlásením o dezinfekcii skriniek vám chcem povedať niečo o klinickom skúšaní. Celý pojem znie trošku zvláštne. Klinicky znie odborne a skúšanie ako pravý opak. Takže počúvajte. Chceš sa naučiť hrať? Ani nie. Občas sa rada len tak pozerám ako v cirkuse. Určite nemáš rytmus. Oliver, mám ti pripomenúť, že tancujem? Ak si si istá. Zopakuj to. Mali by ťa začať študovať. Možno by objavili liek na rytmus. Rakovina je choroba, ktorá sa skúma každý deň. Cieľom je nájsť lepšie spôsoby liečby. Testovanie týchto nových postupov na pacientoch sa volá klinické skúšanie. Vďaka klinickému skúšaniu sa dnes vyliečili takmer 80% detí s rakovinou. V 60. rokoch to bolo takmer nula. To máš za to, že si taký dobrý žiak. Klinické skúšanie sa robí z niekoľkých dôvodov. Testujú sa nové druhy liečby a skúšajú sa nové kombinácie existujúcich druhov liečby. Na porovnanie výsledkov liekov, na symptómy, ako je vracanie. Na zisťovanie, aké druhy liečby fungujú, alebo ktoré sú najlepšie vzhľadom na náklady. Klinické skúšanie sa robí aj na Slovensku, vždy so súhlasom rodiča. Je to jednoducho extrémne dôležitý proces, vďaka ktorému sa dnes darí dobre liečiť rakovinu detí. My sa toho naučili dosť, nemyslíš? Rozhodne sme informovanejší ako predtým. Pôjdeme robiť niečo zábavnejšie. Naučím ťa naozaj hrať. A ja teba tancovať. Už viete veľa. Nie všetko, ale rozhodne dosť. Ak ste to pochopili, lajkujte a zdieľajte video na sociálnych sieťach a vidíme sa pri ďalších Jenin foškách.